Posledné urbanistické štúdie odhaľujú vylepšenú tvár tejto mestskej štvrte. Pribúdajú nové projekty, ale mesto sľubuje aj vyšší podiel verejných priestorov, vrátane zelene, ako aj infraštruktúry pre obyvateľov. Kvalitou prostredia Mlynské Nivy predbehnú aj susedný downtown. Samotný City Park má veľmi zaujímavú polohu, lebo stojí na rozmedzi meniacich sa mlynských nív a takisto pôvodnej zástavby tehlových domov, vďaka čomu poskytuje výhody oboch lokalít. Nech sa páči, vitajte priamo v byte. Podľa mňa vás očarí hneď na prvý dojem, ako do neho vojdete. Starostlivo volené prvky pomohli vytvoriť elegantný a nadčasový dizajn. Architekt pri realizácii kombinoval severský minimalizmus a kvalitu s nádychom americkej štýlovosti. Vzdušná dispozícia podčiarkuje charakter bytu a celkový dojem pôsobí honosne. Byt má rožné umiestnenie so slnečnou orientáciou a disponuje 2 balkónmi s výhľadmi z atraktívneho 18. poschodia. Čo nie je vidieť na záberoch a je ešte veľmi dôležité, sú nízke správcovské poplatky na byt, ako aj nebytové priestory a taktiež bezproblémový chod budovy, čo je veľká výhoda už zabehnutého projektu. Prekvapením na záver bude ponuka king size garážového státia, ktoré vám spolu s ďalšími možnosťami parkovania rada predstavím na obliadke. Budem sa tešiť.